Dobrý deň. Jak się siedzi, bo ja nie siedzę do auta. Dobre Do sa. autobusu chodzę. Jak ty? Jaj. Tak. Joj. Joj. Boha. Chyba. Kde to bude? Komenského 4. Dobre. Dajte si pas. Áno. Tu. Siadam, nie widzisz, lepo ty masz. Dobre. Ty vole. Však jeduš. Ja čakám na vás. No však nie som lonka. Komenského 4? Áno. Dobre. Pomaly. Ne, pomaly. Pomaly. Jej! Pomaly. Čakaj, ja ani neidem. Jak idete? Že šesku idete. Čakaj, neidem, ja stojím. Ja som ani nenaštartoval. Ja ani nemá cenu, ka šesku, dobre. Aj, pekne šece. Ta co je boxer? Biješ ňuka! Ty vole. Idem. Celá ďoka pela baba kirsero. Džajma, povedz. Džajma Romanes. Viem, ale nerozprávam. Som v robote. Vidíte ma kamery. Tu To mám není kameru. kamera. Ty, ahojte. Dobre. Všetko zapaskované. Všetko lámané je. No i co? Co daj zostať si do piči? Ty máš dať mu prednosť bojnice, on má prednosť. Zacúvať sa. Musím sa otočiť. Ty Je to vole. zákaz. Není tu zákaz. Ja vidím To je zákaz. prechodcov. Ty si ich mal pustiť a ty si nabúral do nej. Skoro. Ty vole. Komenského 4. Tak, už chcete aj cúvnuť do tej brany, alebo nie? Áno. Dobre. Počkajte, nejde mi. Paka. Tak. Tá bora byť sa Kung Fu Panda z ňou. Dobre. Tak. Dobre. Ste tu. Poprosím. Počkajte, idem 560. priniesť penieži. Nie, ja by som ich chcel radšej teraz. Však idem priniesť, čakajte. Nie. Však chce do tvorí. Dobre. Čakajte. Dali! Sorry, ale ich máte tragať. Prosím.